Takže čau, čau, já. Takže čau, čau, já, tu je David a já vás vítám. Takže čau, čau, já, tu je David a já vás vítám zase u pondělí z našeho vtipu, no. Takže to mám napísané na papíře tento vtip. Takže prečítam, pretože to máme na papieri, a takže na papier sa budem kúkať, pretože na papieri to mám vlastne napísané. A teraz vyhľadal som taký veľmi dobrý vtip ľudia. A sú tam rôzne typy, len napíšte na internete, že napíšte len na internete, že otázky a odpovede. Na to len kliknete, čo je dole, otázky a odpovede, na to kliknete. Nie na to, ale otázky a odpovede asi, ja už presne nepamätám, otázky a odpovede, na to asi na to kliknete. Tam len kliknete na tam len kliknete na vtipy a už to máte, takže do linku, do popisu videa vám dám, kde si to môžete pozrieť a kde si to môžete prečítať, takže ja to budem čítať na svojom papieri, tu mám, takže môžeme si myslím začať. Tak dobre, no, poďme začať, takže som vybral jeden vtip, ktorý vás určite asi pobaví a všetkých to pobaví, takže poďme na to. Dve katastrofy. Sťažuje si chlapík kamošovi. Mám to ja smolu. Postihla ma dve katastrofy po sebe. Jo? Aké? Keď sme sa vrátili z dovolenky, našli sme byt vykradnutý. A druhá? Keď to žena videla, povedala mi, keď je byt prázdny, vymalujeme tu. Takže dúfam, že sa vám tento vtip páči. Dúfam, že sa vám tento vtip páči. Už tu nemám viac vtipy napísané. No, na papieri. Takže takže dúfam, že vás toto bude baviť. No, to vtipy. Takže už na druhom papieri nemám písané už žiadne vtipy. Len tento vtip som mal napísaný. Takže už som vám celé tieto všetky tieto vtipy som vám vlastne prečítal a dobre, takže dúfam, že sa vám tieto vtipy páčili. Pokiaľ áno, dajte like, dajte koment a samozrejme budem rád, až keď kliknete na odber. A budem rád, až keď zazdieľate toto svojim až sa vám toto video páčilo, olajkujte toto video, okomentujte toto video a samozrejme budem rád, až keď kliknete aj na odber. Samozrejme budem rád, až keď aj toto video budete zdieľať svojim kamarátom alebo kamoške. Dobre, uvidíme sa u nejakom ďalšom videu, ľudia. No dobre, dovtedy sa majte, ahoj!